Som skladateľka, klaviristka a hlavne hudobníčka. Ja som v opačnom poradí klaviristka, skladateľka a tiež hlavne hudobníčka. Ten stres. Nie, ja mám rada vlastne odovzdať niečo pekné druhým ľuďom. Tým pádom odovzdám niečo pekné aj sebe. A je to taký moment, ktorý plynie v danom čase a vtedy neexistujem nikde inde, iba v tom momente. Je to tak. No, mne to tak vždy povedala mama, že mne sa asi nechcelo cvičiť, tak som začala hrať niečo svoje. Asi mi nestačilo to, čo som videla na notovom papieri. Chcela som vždy niečo viac. Pre mňa to bol tiež taký nejaký spôsob vyjadrania a tiež mi nestačilo len interpretovať skladby, ale vďaka kompozícii som mohla aj pochopiť nejaký hĺbší zmysel. Ja vždy nosím toto. To mám kaktus z Mexika, nosím šťastie. Ideálne sa nestresovať. Ja vždy robím pred koncertom 10 repov handrového panačika a nakopnem niekoho, kto so mnou hrá do zadku, aby mal šťastie. Sa volá, že Gypsy Woman. Je to také la la li, la lu la, la la li. To mi hrá každé ráno, keď sa zobudím v hlave. Takže tak, vítajte v mojej hlave. Ty ich máš veľa, podľa mňa. Ja ich mám veľa a väčšinou je to nejaké techno alebo house. Tak. Áno. Takže tak, väčšinou to počúvam, keď som sama, lebo už nikto iný to som počúvať nechce. Áno, ma zobrala na Ibizu, aby sme tam počúvali techno a house. Akože house ja moc nejdem, ale... A techno sa ti páčilo? Techno je fajn. OK. Už nie. Toto je všetko. Najväčší sen je iba pokračovať v tom, čo robíme a mať stále možnosť vystupovať a skladať. Ja by som chcela fotiť asi. Áno, asi iné umenie, ale bez umenia... Ja Klausa Makelu. Okay. Ale ako violončelistu. Ja neviem, ja mám, akože ja by som strašne chcela vidieť Juju Wang ako klaviristku.